Čaute, ako môžete vidieť, dnes som na Domaši a keď je celkom spustená, tak som sa vybral skúsiť nejaké tie ryby, ale ukážeme si v tomto videu nejaké tie nové veci, ktoré mi prišli, taký menší unboxing a na veľké video sa môžete tešiť neskôr. A najprv si ukážeme, čo som si vybral vlastne ja na chytanie na tejto vode. Teraz idem vyvážať nejakých 300 metrov, to už som si bol označiť aj miesto, ale to je nepodstatné. Ukážeme si, že čo všetko som si objednal a môžeme začať hlavnou vecou, to je naviak. Ako moje hlavné naviaky, čo budem používať na vývoz, na náhod, som si vybral Delfin Octis. Je to novinka na 2025. Môžeme si ho takto otvoriť. Opa. Neviem, či tento som už otváral alebo nie. Či už bude. A je tak je otvorený tento som už otváral. Pozrite sa. Tu je. No. A je to fakt akože robustný naviak. Presne to potrebujem. Na jeden návin dá 1 meter. Tuším, že to tak je, takže veľmi dobrý naviak na takéto vyvážky. A naozaj pôsobí solidne. Možno niekto si povie, že vyskúša už nejaké tie naviaky a mu nepasovali, možno, že sa mu zdá, že sa to kivoce, ale tento naviak fakt pôsobí solidne a podľa mňa aj bude, však ho budem skúšať teraz na výprave. K naviaku je plytka cievka, na ňu sa zmestí 28 630 metrov, 30 550, 32 480, ale keďže idem vyvážať a mám tu aj šnúry, ktoré si o chvíľu ukážeme, tak som si k tomu priobjednal hlbokú cievku. Tu ju máme. A táto má už trochu iné kapacity. A kde to je? 28 1050 metrov, 30 910 metrov a 32 800 metrov. Takže toto tam ide. Takto ich vidíte vedľa seba, je to trochu rozdiel. Toto tam idem natočiť. Ešte si môžete pozrieť, ako vyzerá vo vnútri. Zaujímavé, takéto konštrukciu som ešte nevidel. To proti zamotávaniu, ale trochu iná ako tie, čo som videl doteraz. No. To by bolo k naviakom, samozrejme. Mám 2 kusy. Pri vyvážke je potrebná šnúra. Vybral som si žltú, chcel som si kúpiť aj oranžovú, ale momentálne nebola skladom. A konkrétne mám šnúru Hero 8 vláknovú. Hero 8, 16 šnúra. Je to do 10,5 kg a je to kilometr. No povedzte vy, ako navíjate šnúru? Dávate do vody a tak navíjate, alebo doma? Ja to dám asi do vody, budem držať cez handričku a tak navijem. Taktiež sú dvoje. Snáď tam zmestím 16 mm, teda 0,16 mm. Verím, že hej. Taktiež novinku na rok 2025. Mám tu tieto Delok. Vidno, že sa s tým vyhrali, že to neurobili prvoplánovo a v balení máte klasicky ten plast, kde ukladáte udicu a k tomu máte 2 gumenné zarážky, ak by som náhodou jedna pokazila, čo oceňujem od Delfínu, super. Pozerajte, takto to vyzerá. Tu našrubujete klasický nastojan a tu máte 2 tieto gumičky. Sú rovnaké veľkosti, to fakt je iba náhradná. To si dá odložiť a potom ju nestratiť. Slúži to na to, aby vám udicu nevytrhla ryba. Keď teraz budem chytať na šnúry, môže sa stať hocičo, že bude aký prudký záber, tak nech to tam drží. Ale hlavne je to dobre podľa mňa, ak chodíte na rieky, tak proste, tu som nasadil tú gumičku, vidíte. Takto. Takto tu nasadím, hoppa. Je tam. A dáte do toho udicu a loknete to. Neviem, či to tu práve bude najviac potrebné, ale na riekach určite rybári ocenia. Ale bodaj by to bolo potrebné, také jazdy nech idú jak fras, budem rád. Dôležitá súčasť kaprariny je určite kotvička. Delfin na rok 2025 pripravil pre vás novinku, doteraz kotvičku nemal, poďme si ju rozbaliť. Je to, ešte najprv pozrieme parametre. Je dlhá 25,5 cm, takto, široká je 17 a tuším, že má 6 kg alebo niečo také. Áno, som videl, že 6 kg, volá sa Delfin Health, takom sa
tieto dobré názvy, sa mi to ľúbi. No. A kto náhodou nevie, na čo slúži kotvička, tak slúži na to, že keď niekde zavadíte o nejakú prekážku a ešte tam máte šnúru, a keby ste ťahali, môžete to odrezať, tak vy hodíte, že hľadáte smer, ktorým od tej prekážky ide silon k rybe, hodíte to do vody a snažíte sa vyťahnuť spoza tej prekážky, z udice si uvoľňujete a vyťahnete to hore, potom skúsite poťahnuť od udici a od ryby, či to vyťahnete, keď nie, sa to asi odtrhne, alebo môžete rovno odtrhnúť a potom si to rýchlo iba zviažete a pokračujete ďalej, idete ďalej za rybou. Ak chytáte v nejakých zarastených vodách, tak toto je veľmi dobrý pomocník a ak si to budete kupovať, tak tomu nie je lano, takže na to myslíte, že keď si kúpite tak, že na víkend pôjdete na ryby, tak si musíte kúpiť lano. Ja som si kúpil takéto, to nájdete v každom železiarstve, alebo proste určite každý vie, že kde sa predávajú lana. Som si zobral 15 metrové, snad to bude stačiť. Teda mám 15 metrové aj 20, tak uvidím, ktoré na to použijem. A snáď kotvičku nebudem musieť používať, rád by som bol, ak sa to nestane, ak by som proste neuvadil. Budem najradšej. No a teraz si ukážeme tú hlavnú vec, tú hlavnú podstatnú vec. A to sú moje nové udice. Nie sú to novinky na rok 2025, ale sú to fakt na mňa bomby. Takže ideme si to ukázať. Ja som pozeral doma na to, doma som to už vybaľal, som povedal, že ty kokos, to je mohutná udica, toto už hej. Lebo keď pokladáte nejaké ťažké kamene, alebo ťažké olova, potrebujete proste pevnú udicu. Ja som si zobral 3 librovú, je to 3 metre 3 libry a je to prúd, hneď vám to aj ukážem, Armada NX, neviem či to vidíte, ale pod takým názvom ho môžete nájsť, Armada NX, pekný dizajn, taký korok, klasický, tu na tomto štupli má Delfín svoje označenia, sa mi veľmi ľúbi štýlový prúd. A čo je také zvláštne, sú tieto hrubé očka. Vidíte to? Tu sú takéto a vpredu taktiež. Tak vám to ukážem, aby ste to dobre videli. Dám tu ruku, nech zaostrí kamera, tak. Vidíte to? Fakt akože zaujímavé, aké sú tie očka. A toto sú udice podľa mňa doživotné. Toto na kapre už meniť nebudem tak skoro, jedine, že by som niečo išiel testovať. Ale táto udica sa mi extrémne páči. Tak skoro ako sumcové to očko je. Že parád, také vystúženejšie na konci. No super, také hrubšie je tam tá výplň. Čiže aj pri pokladaní tých ťažkých záťaží, kameňov je to dobré. Dôležitá vec je odlepiť potom, čo tu je taký plast na tom korku. Korkové majú nevýhodu, že to môžu napadnúť nejaké škodcovia, ale to nič. Teraz sa tomu vyvarovať, nedávať to na zem. Pozrite, ladí to fest. Táto udica fest ladí s týmto navijakom. A ešte ak tam dám tieto šnúry, už sa teším, idem to o chvíľu naviť, nahodiť. A len takto som vám chcel ukázať, že čo som si to ja vlastne objednal. Nejaký ten môj upgrade výbavy. Ja vám pekne ďakujem, že ste dopozerali video, snad som možno niekoho inšpiroval. Ak by ste mali na tie veci nejaké otázky, kľudne píšte dole do komentára, nahoďte odber a like. My sa spolu vidíme pri ďalšom videu a ak chcete pozrieť aj toto video z domaše, tak ho už čoskoro nájdete na mojom kanáli, keď už tam nie je, ale až o pár týždňov si myslím. Takže ďakujem ešte raz každému za to, že ma sledujete, pozeráte. A verím, že aj takýto unboxing vás bavil. Ak áno, určite dajte vedieť kvôli tomu, že keď prídu ďalšie veci, aby som vám ukázal, hlavne nejaké tie novinky. Ja idem chytať, nestrácam čas a prajem vám veľa šťastia na rybách. Čaute.